Dobrý deň. Chcel by som sa opýtať, na čo je potom inšpekcia ministra a prípadne inštitút utajeného svedka? Kedysi spolu s agentom to skvele fungovalo. Podľa mňa je tento úrad zbytočný a ľahko zneužiteľný práve na ochranu takýchto policajtov. Chránený svedok je ten svedok, kedy prokurátor alebo policajt zváži, že mu hrozí naozaj vážna újma na živote a zdraví a preto ostáva utajený. Pri chránenom oznamovateľovi je to vlastne preventívne opatrenie zo strany štátu, aby zamestnávateľ, ktorý sa môže cítiť oznámením dotknutý, zbytočne nešikanoval alebo nedával účelové výpovede oznamovateľom. Odkedy existuje taký úrad? Úrad bol zriadený zákonom v roku 2019 a po voľbe prvej predsedníčky úradu začal fungovať od septembra 2021. Nemáte to pomýlené? Úrad môže rovná sa musí chrániť oznamovateľov ako osoby, nie však ich funkcie, ktoré predsa spadajú pod iný zákon, napríklad pod zákon o policajnom zbore. Áno, tu sa asi písateľ naráža na pomyselnú otázku, či náhodou zákon o ochrane oznamovateľov nie je v rozpore so zákonom o policajnom zbore. Nie je, lebo podstata ochrany oznamovateľov je vlastne preventívna ochrana v zamestnaní, či už v policajnom zbore, v súkromnej firme alebo v štátnej firme. A úrad má jedinú právomoc a to je preventívne chrániť toho oznamovateľa, teda nezasahuje do vnútorných záležitostí policajného zboru, ale preventívne v rámci konania, ak má niekto udelený status chráneného oznamovateľa, preverí, či náhodou nešlo o účelovú odvetu za to, že vôbec niekto podal oznámenie.